A čo tá ponuka a čo ten dopyt v roku 2026? Ako sa budú vyvíjať? Potrebujeme najprv si zodpovedať otázku, a čo bolo predtým? Totižto v roku 2023 a 2024 došlo k poklesu cien nehnuteľností a v roku 2022 sme mali najvyššiu cenu nehnuteľností po rekordných medziročných 20% rastoch cien. To znamená, ak nejaký byt, povedzme v nejakom okresnom meste na Slovensku stal 100 000 eur v roku 2022 a klesol nám, povedzme, na nejakých 93 000 v priebehu roku 2023 a 2024 a momentálne nám to vyrástlo o 10% medziročne, no tak z tých 93 plus 10% nie je 110 000, ale 102 700 približne. To znamená, že čo sa udialo? No len to, že ako keby z toho roku 2022 sme tie 2 roky dobehli a pridali sme nejaké tie bežné 3%. Tam je dnes trh. Samozrejme, ak budete v televízii počúvať, ako tie nehnuteľnosti rastú, ako sa to strašne oplatí a keď ľudia na základe vysokej inflácie naozaj nejakým spôsobom sa budú bať o svoje peniaze, tak by sa to mohlo zopakovať, alebo aj vôbec nie. Prečo? A ako k tomu dôjde, si vysvetlíme v ďalšej časti.